Sídliskový beh v Hodruši Hámroch si získava z roka na rok väčšiu popularitu. Ako každý rok, tento rok sme znovu zorganizovali sídliskový beh, už tretí ročník. Za celkom slušnej účasti, tento rok bolo 65 účastníkov, o 10 viac ako v lani. Dokonca aj počasie tesne pred behom sa upravilo. Kým celý deň boli neznesiteľné horúčavy, večer sa zatiahlo a trošku aj sprchlo. Ideálne počasie pre šport. Samozrejme, ako po minulé roky, nesmela chýbať najprv výdatná rozcvička, tento raz precvičoval Milan Gejdoš. Nasledovali krátke inštrukcie a výstrelom z pištole starostu odštartovalo 65 veľkých aj malých po cestách a chodníkoch po sídlisku na Kyslej. Beh bol ten istý ako v lani, trasu zatiaľ nemeníme, ľuďom sa to páči, že nie je to ani krátke, ani dlhé, je to zhruba 1 kilometer. Keďže išlo o súťaž, aj tu sa vyhodnocovalo hneď niekoľko kategórií. Samozrejme prvý muž a žena v cieli, ale aj najmladší a najstarší účastník, najpočetnejšia rodina a tradične aj bežec z najvzdialenejšieho mesta. Tým sa tento rok stal 14-ročný Filip Vojtách z Uherského Brodu. Ja som prišiel, som tu na prázdninách u Starkej a teraz sa mi poprvé stalo, že tu bežím. V škole behávame, inak nebehám. Len co bol na takej olympiáde detskej. Aj tento rok ako najpočetnejšia rodina zvíťazila rodina Suchá. Bežalo ich až 17 členov. Ale prvý do cieľa dobehol 13-ročný Lukáš Kramár s časom 4 minúty 28 sekúnd. O niekoľko sekúnd neskôr ako najrýchlejšie dievča s časom 4 minúty 42 sekúnd prešla cieľovou páskou 11-ročná Nelka Škarbová. Som tu teraz tretíkrát a nebehávam. My sme mali týždeň predtým sústrediť. Nie, volejbalové a tam sme behávali. No, druhýkrát som na tomto sídliskovom behu a behávam. A kde? Teraz behávam za klub Biatlon Vyhne a robila som tenis a volejbal. Ešte aj robím volejbal, tam nebehám. Prázdniny a letné aktivity pomaly končia, no obec má ešte pre svojich obyvateľov jedno kultúrne podujatie, a to hneď na štvrtok 29. augusta. Štvrtok. O 20. bude premietaný amatérsky hraný film Za frontom front, vlastne z dediny z Dolného Ohaja, kde vlastne chlapci 18-roční natočili film, ktorý má dosť veľký úspech. Je to vojnový film, celkom zaujímavý, takže to bude zajtra a vlastne baníci budú mať svoj banícky deň, tak ako obyčajne mávajú. To bude 14. septembra. A večer vlastne za účastní skupiny Falov alebo Felov a Desmod s Kulim.